A došli sme tam a ty si začal hulákať. Ja otvoril tú bedňu. Čo ti šíbe, pocikám sa. Ideme do Slovenska. Iba mierne sme sa spálili. Dobré ráno, kamaráti. Je 8:15 a dnes je deň D. Nakoľko som sa rozhodla spraviť prekvapenie pre svojho chlapa. To prekvapenie je, že odchádzame o pár hodín do Slovenska. Nevie, že absolútne nič. Nenápadne som nastavila budík na 9. Vybavila mu chalana na umývanie auto tak, aby to vychádzalo časovo, lebo tento trip bude trošku iný. Nakoľko sa dozvie vlastne dneska ráno, čo si má zbaliť. Keď mu zazvoní ten budík, tak mu rovno pošlem aj tú správu, aby ho to zobudilo. A tam bude mať napísané iba, čo si má pobaliť a že nemá absolútne nad ničím iným rozmýšľať. A že zistí počas cesty, kam ideme. A zistí to tak, že mu dám prosím pekne tajničku, ktorú som vymyslela. Tam zistí aj to, nielen teda to, kam ideme, ale zistí aj to, kde budeme ubytovaní. A nakoľko sme obidvaja trošku vadní, chorí, chceme dobrodružstvo, nie žiadnu nudu. Tak som to vymyslela tak, že budeme spať v aute. Ja už mám vzadu v kufri paplón, vankuše, tieto všetky veci. No a dostane teda inštrukciu, že pred druhou ho vyzdvihnem. Teším sa, budeme sa kúpať. Nejaké veci doriešené absolútne nemám, netuším. Proste necháme sa unášať situáciou a možnosťami, ktoré po ceste nájdeme. Práv už videl, už aj vstal. Pri budičku ho čakala pripravená taška, takými akože nahrubo vecami. Zvyšok si teda ide akurát dobaliť. No a pre druhou ho idem vyzdvihnúť. Teším sa, strašne sa teším. A uvidíme, aké budú jeho pocity. Už čakám. Tu máme obaločku, v ktorej máme tajničku. A hlasím sa vám, keď už budeme spolu a bude luštiť. Kde nám náš dobrodruh? Pripravený? Ja neviem, kam ide. Takéto šoky mi robí. Žena najlepšia na svete. Milujem ťa, láska. Takéto prekvapenie mi nikto nikdy nespravil. No, takže ty sa zlož zatiaľ. No. Takže. No. Jaký backpack opaké. Máš dve veci. No. Niečo tam máš. Ja si nepoviem, páči sa. Dobre. Day one. To oni už vedia. Áno? Dobre, teraz to rozbalíme, hej? Bude to podľa mňa trvať dlhšie, tak si daj aj ten backpack dolu. Je to naše veľké puto. L-A-S-K-A. Môžem? Je to dobré? Však to musíš doplniť, ne? A je to dobré? Koľkatý deň v mesiaci sme boli prvýkrát vonku? Odpoveď číslovko 24. Tak, prvý deň vonku? 6? Ne. 7? Ne. 8? Viac. 9? 12? 13? 13. Ale prečítaj si zadanie, aby si napísal správne. Koľkatý deň v mesiaci sme boli prvýkrát odpoveď číslovko? 13. Ty. 13. Ale ešte ti chýba jedna zásadná otázka. Naše ubytovanie na tento víkend bude. Kde sa zabývať? Prespať, tak. Ale veď ja som v tranze a od rána pobehujem po byte, neviem čo sa deje. Ideme do Slovenska. Láska, čo milujem. Ty si najúžasnejšia žena na svete. To sa ťa spýtam, keď zistíš odpoveď na túto otázku. Je to hore niekde? Vysoko? V aute! Auto! V aute! Tam máš odpoveď. Wow, to je extrém, láska. Môžeš byť takáto úžasná žena? Ty si teraz zobrala úlohu chlapa. Ako celý náš vzťah. Láska, si úžasná. Takže, už to ví. A
prepadnú nás v noci, more. A ideme, hlasíme sa vám počas cesty. Oh dámy yeah, a bebe. páni. To nemajú. To asi ma prichytilo. Ne, dajme toto. Pozri. Dezert. A to bolo niečo také malé. Sorry. No, vyber. Nechcem nič. Mám teba. Pekné není vidno. Dostal pokutu. Tu. Sme boli v karavele a oni majú iný zákon na diaľničné známky. Jak sa vraví, prechádzame hraničky. Jebe. Jupi, cíti more. Ty si Počkaj. Jaj! Neviem kam mám ísť. Ja ťa nevidím. Ja neviem, kde si ty. Kde si? Joj, Debla! Ako robí Ježko? Dámy a páni, máme za sebou emotívnu chvíľku. Môj nos hovorí za všetko. Máme pred sebou posledných 100 km do cieľa. Sekundičku to... No to nie tá pomaly. Joj, ťahaj! Dal som si jedno mojito. Napíte sa jak bomba po tej ceste. Som rádi, dobro došli, táto kvalita cením 10 z 10. Mali sme búrek od babky nejakej a vybavili sme sprchu za 20 € od SBS-kara a fakt. Ale. Oni sa nepýtali. Ty vidíš dialog. A... Tak keby sme na Čau, tej strane proste. pýtali, že to naozaj, ty fakt? Ja mám hlasy v hlave. No a teraz sme v Blue Bare. Los Angeles. No a proste sme stretli ona SBS-kara na rampe a že kde sa tu... Ty nemôžeme ísť zo sprchy, on že ne, musíte tu byť v prístave, mať loď, ne? Tak. A on sa potom povedal si, že chudáci. Nemajú ani na sprchu. Tak nám dal číslo a ja, že čo ti môžem kúpiť alebo dať, čo chceš, tak som mu dal asi euro. Ne, to je veľa. Ne, bracho, daj, zobenaj si. Potom sme stretli ako pán a povedal, že ide do Blue Baru, že to otvorené do 3. Tak sme ho nasledovali. A teraz sme tu. On tu jak doma. Starý zámy. Lúčime sa s vami pre dnešný deň a počujeme sa ráno. Ako sa ti spalo? Je pekné ako... Mne sa spalo fajn. Ja som docela v pohode. Mám strašnú svalvicu na nohách. Čo ti operovali? Chlapec črevo? Či čo to bolo? Hej? Ideme behať. Ja mám také som rady prdeli na toho búreku. Katastrofa úplne. Že čo tu je taká ona? Vôňa. Frajer si prdol. Čo mi fotíš do huby? Dnes rána napríklad. Lebo to je autentické. Je 7:44 a od 6 sa tu hmíriš. Kľudne môžeš spať vonku, keď chceš. Ja otvor tu bedňu tepoteku. Rakuňa. Pre ráno, tu už sa chystá na ranný beh. Ako cítiš? Kde budeš cíkať? To ešte neviem. V prírode. Ako ma príroda stvorila, tak v prírode budem píšať. Krásny to muž, Ježiši. Dámy a páni, je to neskutočné, ako ten muž vyzerá. Živočíšny muž Tarzan. Onen. Mal som to kreatný na nejtu. Teraz vám ukážeme aj inú stránku toho, aký sme, že to nie je nikdy 100% a je to realita. Nie je všetko pekné, ako sa zdá. Na vzťah treba povahu, treba byť silný a keď sa ľúbite naozaj, tak to pretrpíte a tieto malé konflikty vás ocelia. Takže nikdy sa nezdávaj, chod za svojimi snami
a Happy New Year. Už máme pobehu, po sprche, už sme... Gabička sa na mňa urazila. Hovor pravdu, Mara, buď autentická. Však áno, lebo bliakaš po mne za to, že sa mi nechcelo už... Však si vysoký, ja neviem to tak vysoký. Áno, lebo kričíš po mne. No. Je 2 dny. Hej. 2 dny. No. Fitnessačka ma ide učiť a potom začne behať a nechce sa jej. Však ale ja som nedošla sem športovať, ja som si chcela zabehnúť na raňajky. A došli sme tam a ty si začal hulákať, že spať. Ty chcela ísť zabehnúť po raňajky? Víš, som to celý čas hovorila, že zabehneme si, zoberieme si raňajky a dáme si raňajky. A zastavím pri raňajkárni, kde sa chcem kúknúť a začneš povie hulákať, čo stojím. Vôbec si povedala, že toto nám odporúčila Sima a to bolo všetko. Áno, a chcela som pokračovať, len si začal hulákať po mne. Chlapci, so ženou sa hádať, to je jak zo stenou. To je nič. No. Nemá význam. Že ideme na raňajky. Prosím ťa. Láska, bolí ma ruka, páči sa ti, máš 2 metre, využi to. Výborné. Konečne čo rozumné. Výborne mi je, šťastný som. Jak ťa tu môžeme aj nechať? Ďaká Bohu. Spíš vonku, pred autom. Ináč, mať vzťah je veľmi ťažká vec. Ale je to láska, vieš. Takže, ináč tu čávo ide pekne. Tu už sa ani neprosí o to, len sa opýta a zoberie ti to z ruky. Tak sa u nás veci majú v Rakúne, Braško. To isto robíš ty, spýtaš sa, či si môžeš a zoberieš si. A keď máš pravdu, tak to aj tak hodí na teba. Je tu príjemne, osprchovali sme sa, zabehali sme si, Habika bola zdutá, vyzerala jak škrečok. Ja som potom už aj stratila chuť behať, to bol ten hlavný dôvod, prečo som nebehala. Len z princípu, just. Z princípu just, nebehala. No to som povedala. Prečo? No bo si hulákal po mne, že stojí. Hulákam od nej, odtedy, čo chodila už asi kilometr pešo a len kráčala. To nie je vôbec pravda? Je to pravda, držal som piť celý čas. Bež si. Ona si vybere cestu fitnessačky a ona povie, že mám svalovicu. A začne ale ona... fitnessačky, ne bežkyne. Však dobré, a jak chceš akože chudnúť, aby si mala dobré nohy? Však môžeš behať sem tam. Ukáž. Hodnote to fitnessačky. Ukáž sa. Ne, teraz som viediacej. Áno, vidíš, výhovorky. Škoda, že ja nesom teplý. Ale asi budem za chvíľu. Takže práve sme v jednej reštike, dali sme si šalát, tuňu, toto. A ideme na to, ideme papať. Dámy a páni, už sa kúpeme. A tu ti operovali slepé črevo a to je bazén. Tu je na kúpať ľudia. Matadorka Petržalke. A dosť. No, to bude recept na carbonara.
Iba mierne sme sa spálili. Iba mierne. Takže sme spálení a práve sme prišli do reštiky v Pírani. Dali sme si aperol na zdravie. Čo sa deje? Čo sa deje? Vlas. Neber ho. Neber ho. Okay, so we wait for weiter inside. Takže ideme na to, motherfucker. Letuje. Pod rúžovým stromom. Sme v Pírane a tu sme si užili západ slnka, videli sme kraba. Prvýkrát v živote, nie? Si nádherná vlastne. Takže máme tu ďalší deň. Dali sme si kávičku, lepšie sme sa vyspali, spali sme na druhej strane. A teraz sme v tom fast foode, alebo čo to je. Dali sme si burgere. Ideme to otestovať, budeme sa ešte okúpšať a pobedíme domov. Ledva žijeme. A Dávid si ide dať prvý bajk. Dobrý? Hrozne veľký. Takú pusu nemám. Musíte si ho otočiť. Vtedy vám nevypadáva toľko mesa. Dobre. Dobrý je. Ďakujeme, dovidenia. No, boli sme sa na chvíľu ešte okúpšať. Kreslili sme si omalovánky antistresujúce. A musíme sa ísť nakúpkovať, lebo naše spálenie si vyžiadalo následky. A po 2 hodinách už nevládzeme. Boli. Čaute, jeme jahody. Sami nechce. Dala by si pražaný sír. Tak toto dáme. Ale môžeme ho ísť niekde pohľadať. Lebo ty by si ho dal. Ale to neznamená, že si ho dám, keď si ho ty nedáš. Že budeme mať dom pri mori, nemusí to nám Nemusíme tam byť každý deň, ale že budeme ho mať niekde pri mori. Že budeme mať nejaké biznisy. Milujem toto na tebe ináč. Teda ďakujem. Mať na občianskom, že Gabriela White. Toto. Ničoho nebudeme lutovať, že povieme si wow, som strašne na seba pyšný, že sme to spolu my dokázali. Ja som toho Davida tak ľúbila. Z tú paličku budeš, vieš, na lavičke, s babkami sa rozprávať a s dedami v Stangasti. Dedami. Vyvenčili sme Jamba. Nebolia ramena. Čo ti šíbe, pocikám sa? Nebolia ramena, keď to umávaš. Umri. Vieš to, Umí to. Tak mi zajebe, že mám umrieť. To čáva?
jaká nehnuteľnú z Primory, presne tak. Vieš, aby sme mali také, že každé to svoje, ale pritom stále niečo spoločné. Že budem chodiť na každý jeden tvoj koncert a budem vrieskať v prvej rade. Budem ti podávať vodu a otierať ti čelo, nakoľko sa tak úžasne potíš. Budeme mať malého Vajta. Bude Vajtová, ale dajme tomu teda, že to bude Vajt, keď tak veľmi chceš. V tomto ti dám kontru, ale zároveň akože to tak nemusí byť. Ale ja som chcela povedať, že nemusíme byť akože že svoji. Ešte o 5 rokov, keď to nejako akože nevidie na to situácia, ale keď sa to stane, ja budem veľmi rada. Ale to musí byť, že do roka a do dňa svadba. To je také, že každý druhý sa zasnubuje 10 ďalších rokov. Ja chcem, že keď mi dá, no v tomto prípade už ty, keď mi dáš prsteň, tak proste už to myslíš naozaj vážne a proste chceš to zrealizovať. Budeme mať koníka, budem našu dceru učiť jazdiť na koníkoch. Ty budeš nášho syna učiť hrať fotbal a body surfovať. Dobre hovorím? Dobre. A kde budeme žiť, to neviem. To sa nechám prekvapiť, kam nás osud zaveje. Ale budeme spolu. Vidíš všetky tie svetla? Tak to som vybavil pre teba, lebo ťa milujem. A všetky tie svetlá blikajú presne tak, ako bije tvoje srdce. A moje srdce pre nás dvoch